Máš pocit, že tvoje úspechy sú iba dielom náhody a že tentokrát si mala šťastie, ale na budúce už ho mať nebudeš? Možno to nie je pokora, možno je to impostor syndrom. Impostor syndrom je pocit, že si svoj úspech nezaslúžiš, aj keď máš výsledok, aj keď makáš, aj keď to zvládaš. Keď sa ti niečo podarí, tak si povieš, že si mala iba šťastie, že to bola iba náhoda, alebo že to by zvládol hocikdo. Čiže úspech nepripíšeš sebe, ale okolnostiam. A teraz pozor. Najčastejšie to zažívajú schopní a výkonní ľudia. Teda tí, ktorí majú na seba vysoké nároky. Tak sa snažíš ešte viac. Pracuješ viac, dokazuješ viac. Nie preto, že chceš, ale preto, že sa bojíš, že ťa možno odhalia. To môže viesť k prepracovaniu, vyčerpaniu alebo úzkosti. No a čo teda pomáha? Skúsi napísať fakty, konkrétne výsledky, to, čo si reálne dokázal. Fakty sú oveľa hlasnejšie než tvoje pochybnosti. No a keď to budeš mať všetko zosumarizované, vtedy sa tomu uverí lepšie. Ak ťa tieto pocity vedú k úzkosti alebo k vyčerpaniu, je úplne normálne obrátiť sa na odborníka. Možno si nemala šťastie, možno si jednoducho dobrá. Ak si sa v tom našla, pošli to niekomu, kto si tiež neverí.